Spoločnosť s ručením obmedzeným je najpopulárnejšou formou podnikania spomedzi všetkých právnických osôb. Cieľom tejto prezentácie je oboznámiť vás so základnými informáciami, ktoré by ste mali vedieť, ak uvažujete o tom, že svoju podnikateľskú činnosť budete uskutočňovať ako SROčka. Spoločnosť s ručením obmedzeným je tzv. Kapitálová spoločnosť, ktorú môže založiť minimálne jedna osoba, maximálne však 50 spoločníkov. Majiteľ spoločnosti sa nazýva spoločník. Základnou črtou charakterizujúcou SROčky je oddelenie majetku spoločnosti od majetku jej spoločníkov. Spoločníci ručia za záväzky spoločnosti len do výšky svojho nesplateného vkladu na základnom imaní. Splatením svojho vkladu spoločník neručí za záväzky spoločnosti vôbec. Práve táto skutočnosť je hlavným dôvodom atraktivity SROčky pre podnikateľa. Samotné základné imanie tvoria vopred určené vklady spoločníkov a musí byť vo výške minimálne 5000 eur. Nemusí byť splatené hneď v plnej výške, pri vzniku spoločnosti však musí byť splatených aspoň 50%. Zvyšok treba splatiť do 5 rokov. Hodnota vkladu jedného spoločníka musí byť aspoň 750 eur. Detailné informácie o základnom imaní spoločnosti, čo ho môže tvoriť, ako sa preukazuje jeho splatenie, ale aj ďalšie praktické informácie o spoločnosti s ručením obmedzeným, napríklad čo všetko musí obsahovať spoločenská zmluva, ktorou sa SROčka zakladá a na čo by ste si pri jej spísaní mali dať pozor, sa môžete dozvedieť napríklad na portáli podnikajte.sk. Zároveň tu nájdete užitočné vzorové dokumenty súvisiace so založením a vznikom SRO. Dá sa povedať, že SROčka je podnikateľským subjektom typickým pre nižšie alebo stredne náročné kapitálové podnikanie. Začiatok podnikania formou SROčky môžeme rozdeliť do dvoch fáz: založenie a vznik. Počas fázy založenia spoločnosti spoločníci spisujú spoločenskú zmluvu, ktorá opravuje vzťahy medzi nimi alebo v prípade jedného spoločníka zakladateľskú listinu, potom vybavujú potrebné formality pre získanie živnostenského oprávnenia a pripravujú návrh na zápis do obchodného registra. V prípade, že si na to netrúfate, celú túto procedúru za vás dokáže urobiť skúsený právnik. My odporúčame využiť služby portálu podnikajte.sk. Spoločnosť ako taká vzniká až zápisom do obchodného registra. Obchodné meno spoločnosti musí obsahovať označenie spoločnosť s ručením obmedzeným, postačí však skratka SPOL SRO alebo SRO. Viac informácií o obchodnom mene sa môžete dozvedieť v jednej z našich videoprezentácií. Ako sme spomínali, zrejme najväčšou výhodou podnikania formou SROčky je ručenie. Ako vyplýva zo samotného názvu spoločnosti, jej charakteristickou črtou je tzv. Obmedzené ručenie. Znamená to, že na rozdiel od živnosti, kde podnikateľ ručí za záväzky plynúce z podnikania celým svojím majetkom, v prípade SROčky spoločníci ručia iba do výšky svojho nesplateného vkladu. Ďalšou výhodou sú nižšie odvody. Príjmom vlastníkov SROčky je podiel na čistom zisku. Ide už o zdanený zisk daňou z príjmov právnických osôb. Viac o tejto dani sa dozviete v jednej z ďalších videoprezentácií. Takže sa z tohto príjmu iná daň neplatí. Neplatia sa z neho ani sociálne odvody a zdravotné odvody sa platia zo sumy prevyšujúcej zhruba 330 eur. SROčiek si človek môže založiť viacero. Jeden človek si môže sám založiť maximálne 3. Ak okrem seba bude mať v SROčke aj iných spoločníkov, môže si teoreticky založiť SROčiek nekonečne veľa. Výhodou to môže byť predovšetkým v prípadoch, ak chcete, aby ste s každým z vašich podnikateľských projektov hospodarili samostatne. Neperspektívne projekty, ktoré sa neujmú, takto nebudú mať negatívny dopad na fungovanie úspešných projektov. K nevýhodám SROčiek v porovnaní so živnosťou patrí administratívna náročnosť začatia podnikania a chodu firmy. Fázy založenia a vzniku spoločnosti v sebe zahŕňajú prípravu množstva zmluv a dokumentov, mnohé z nich musia mať všetky podpisy notársky overené, čo celý proces zakladania spoločnosti predražuje. Nehovoriac už o ďalších poplatkoch, ktoré fyzické osoby živnostníci platiť nemusia. Podnikanie formou spoločnosti s ručením obmedzeným ďalej v sebe obnáša povinnosť viesť podvojné účtovníctvo. Aj to výdavky na chod firmy zvyšuje. Pre niekoho môže byť nevýhodou aj skutočnosť, že zisk spoločnosti máte k dispozícii až po ukončení roka. Až vtedy si ho môžete vyplatiť a voľne ním disponovať. Spoločnosť s ručením obmedzeným povinne vytvára tzv. Rezervný fond. Slúži na krytie prípadných strát spoločnosti. Ak sa rezervný fond nevytvorí už pri vzniku spoločnosti, je spoločnosť povinná ho vytvoriť z čistého zisku, keď ho prvýkrát dosiahne, a to najmenej vo výške 5% čistého zisku, nie však viac ako 10% základného imania. Tento fond je povinná každoročne doplňať najmenej vo výške 5% čistého zisku až do dosiahnutia výšky najmenej 10% základného imania. K orgánom spoločnosti patrí valné zhromaždenie, ktoré tvoria všetci spoločníci. Tento orgán rozhoduje o najdôležitejších otázkach smerovania spoločnosti, o rozdelení zisku a o zmene spoločenskej zmluvy. Valné zhromaždenie sa uskutočňuje minimálne raz za rok. K
Konateľ alebo konatelia zabezpečujú obchodné riadenie spoločnosti a vystupujú v mene spoločnosti voči tretím osobám, čiže dodávateľom, odberateľom, zamestnancom štátu a podobne. Konateľom spoločnosti môže byť len fyzická osoba, ktorá je spôsobila na právne úkony a bezúhonná. Konateľov vymenúva valné zhromaždenie z radou spoločníkov alebo iných fyzických osôb. Konatelia sú povinní zabezpečiť riadne vedenie predpísanej evidencie a účtovníctva, viesť zoznam spoločníkov a informovať spoločníkov o záležitostiach spoločnosti. Dá sa povedať, že konateľ je hlavný manažér celej spoločnosti. Dozorná rada je dobrovoľný kontrolný orgán spoločnosti, spravidla ju zriaďujú väčšie spoločnosti. Pozrieme sa teraz na samotné založenie a vznik SROčky. Prvý krok pozostáva z podpísania spoločenskej zmluvy, respektíve zakladateľskej listiny pred notárom. Následne je potrebné pre SRO získať živnostenské oprávnenie. Na živnostenský úrad si so sebou prineste spoločenskú zmluvu, respektíve zakladateľskú listinu, doklad o sídle spoločnosti, vyplnený formulár, ktorý si môžete stiahnuť z internetu a overené splnomocnenie pre toho, kto živnosť vybavuje. V ďalšom kroku je potrebné splatiť základné imanie. Správca vkladu, je ním niektorý zo spoločníkov, prehlási, že zložil svoj vklad a zároveň aj vklady ďalších spoločníkov boli zložené k jeho rukám. Toto prehlásenie sa prikladá k návrhu na zápis do obchodného registra. Druhá alternatíva je potvrdenie z banky o zložení vkladu do základného imania. Druhý krok pozostáva zo samotného zápisu SROčky do obchodného registra. V tomto prípade je potrebné vyplniť príslušný formulár, doložiť požadované prílohy a návrh na zápis podať na okresnom súde v sídle príslušného kraja, tzv. Registrový súd. Takže ak ste napríklad z Trenčianskeho kraja, návrh podáte na okresnom súde Trenčín. Jednou z noviniek tejto oblasti je možnosť podať návrh prostredníctvom jednotného kontaktného miesta, čiže živnostenského úradu. Je teda len na vás, pre ktorú z uvedených možností sa rozhodnete. Zoznam všetkých potrebných príloh návrhu na zápis do obchodného registra spolu so vzormi vyplnených tlačív nájdete na stránke www.podnikajte.sk v časti Štart podnikania. Novú SRO treba zaregistrovať na daňovom úrade, a to osobitne pre každý druh dane, napríklad dane z príjmov právnických osôb, dane z príjmov zo závislej činnosti či dane z pridanej hodnoty. Vzor prihlášky k registrácii právnickej osoby je k dispozícii na stránke daňového riaditeľstva www.drsr.sk. Daňový úrad má 30 dní na to, aby spoločnosti bezplatne vydal osvedčenie o registrácii a pridelil daňové identifikačné číslo, tzv. DIČ. SROčka sa nemusí hneď po vzniku zaregistrovať v sociálnej alebo zdravotnej poisťovni. Urobiť tak musí až vtedy, keď príjme nejakého zamestnanca. Počiatočné poplatky spojené s SROčkou sú v porovnaní so živnosťou omnoho vyššie. Dohromady sa spravidla pohybujú na úrovni okolo 500 eur. Len samotný zápis do obchodného registra stojí 331,5 eur. Najviac pri zápise do obchodného registra musíte predložiť viacero dokumentov s overenými podpismi u notára. Poplatok za každú živnosť je rovnaký ako v prípade živnostníka, to je 5 eur, ak ide o voľnú živnosť a 15 eur, ak ide o viazanú alebo remeselnú živnosť. Je potrebné zdôrazniť, že u nás existujú špecializované firmy, ktoré vo vašom mene zabezpečia celú administratívu, ktorá súvisí so založením a vznikom SRO. A to všetko za jeden poplatok. Bližšie informácie o nich nájdete napríklad na portáli podnikajte.sk. Dan z príjmov SROčka platí po uplynutí kalendárneho roka a jej výška závisí od výnosov a nákladov spoločnosti. Podiel na zdanenom zisku, ktorý si majitelia vyplatia, sa už nezdaňuje. Viac o daní z príjmov sa dozviete v jednej z nasledujúcich videoprezentácií. Platenie zdravotných odvodov závisí od skutočnosti, či majitelia SROčky poberajú pravidelnú odmenu alebo si iba nechávajú vyplácať podiel na zdanenom zisku. V prvom prípade sa platia odvody vo výške 14%. V druhom sa platia odvody vo výške 10% z hodnoty vyplateného zisku v prípade, ak tento vyplatený zisk je vyšší ako bezmála 330 eur. Aj platenie sociálnych odvodov závisí od skutočnosti, či majitelia SROčky poberajú pravidelnú odmenu alebo si iba nechávajú vyplácať podiel na zdanenom zisku. V prvom prípade sa platia odvody vo výške 28,75 respektíve 31,55%, ak sa táto odmena vypláca pravidelne. V druhom prípade sa odvody neplatia. V prípade SROčky by ste mali počítať aj s poplatkom za vedenie účtovníctva. Jeho výška ale závisí od množstva účtovných dokladov, ktoré bude pre vás účtovník musieť spracovať. Spomedzi možných dodatkov, ktoré môže SROčka mať, vám odporúčame v obchodnom mene uvádzať dodatok SRO, prípadne ešte spol SRO. Ak by ste totiž používali plné znenie dodatku, to je spoločnosť s ručením obmedzeným, túto formuláciu bez skracovania budete musieť používať pri všetkých vašich obchodných zmluvách či iných dokumentoch, čo je nepraktické. Založiť si SROčku je výhodné prostredníctvom externej firmy. Viaceré z nich totiž disponujú tzv. Zaručeným elektronickým podpisom, vďaka ktorému ušetria nemalú sumu na poplatku za zápis do obchodného registra.
Tým pádom vám vedia ušetriť množstvo času, energie a v neposlednom rade aj peňazí. Viac informácií o tejto problematike môžete nájsť na stránke www.podnikajte.sk, kde je umiestnený samostatný článok, ktorý porovnáva služby poskytované týmito externými firmami. Ak sa rozhodnete viesť si účtovníctvo samostatne, môžete využiť ponuku niektorých softverových firiem, ktoré umožňujú využívať ich program v rámci niektorých limitov úplne zadarmo. Pred návštevou daňového úradu je vhodné zriadiť pre SRO v banke účet. Mať podnikateľský účet síce nie je povinné, ale ak ho SROčka má, je potrebné to ohlásiť na daňovom úrade. Takže pri samotnej návšteve daňového úradu zabijete dve muchy jednou ranou. Ak sa rozhodujete, či pre vaše podnikanie bude vhodnejšie živnosť alebo SRO, môže byť pre vás pomôckou nasledovná tabuľka porovnávajúca obidve právne formy. Živnosť je výhodnejšia z hľadiska časovej a ekonomickej náročnosti založenia či administratívnej náročnosti v podnikaní. Zároveň k jej prednostiam patrí lepšia flexibilita, ale aj napríklad možnosť získania príspevku na podnikanie, ktorému sa venujeme v samostatnej videoprezentácii. Výhody SROčky sú zrejme predovšetkým v oblasti ručenia a prístupu k finančným zdrojom. V zásade platí, že SRO je zrejme vhodnejšou voľbou pre toho, kto to myslí s podnikaním vážnejšie, prípadne pre skupinu ľudí, ktorí chcú podnikať spoločne. Pevne veríme, že sa nám podarilo pripraviť pre vás aspoň základný prehľad podstatných informácií o tom, čo všetko je spojené s podnikaním formou spoločnosti s ručením obmedzeným. Získať detailnejšie informácie môžete prostredníctvom portálu Podnikajte.sk v sekcii Štart podnikania alebo na ústrednom portáli verejnej správy portal.gov.sk. Na stránke Ministerstva vnútra nájdete formulár pre právnickú osobu, ktorý je potrebné vyplniť a priniesť na živnostenský úrad pri vybavovaní živnosti. Na uvedenom odkaze z web stránky Zajtra.sk sa môžete pozrieť na porovnanie živnosti a SROčky z pohľadu neekonóma. A nakoniec prostredníctvom stránok obchodného registra po kliknutí na odkaz formuláre na podávanie návrhov na zápis do obchodného registra sa dostanete k formuláru, ktorý sa podáva pri návrhu na zápis spoločnosti do obchodného registra. Nachádzajú sa tu dokonca aj vzory vyplnených tlačív. Ďakujeme vám za pozornosť.